Liptovský Hradok sa stal druhým etapovým mestom cyklistických pretekov okolo Slovenska v roku 2013. Tohtoročného 5-etapového preteku sa zúčastnilo 130 cyklistov z 23 krajín sveta. Oslava cyklistiky v našom meste bola veľkolepá a potvrdila svoju tradíciu u nás. Očakávaný príchod pretekárov bol vedený cez Lipovú alej a Martinkovú ulicu až do cieľa na zaplnené námestie Františka Víznera. Po úniku viacčlennej skupiny etapu vyhral v záverečnom špurte ruský pretekár Sergej Nikolajev z týmu Itera Kaťuša. Pohár pre víťaza. Víťaz dnešnej etapy Nikolajev Sergej Itera Kaťuša. Na záverečnom vyhlasovaní víťazov boli ocenení aj priebežne najaktívnejší pretekári v jednotlivých kategóriách. Как вам нравится на Словакии и в Липтовском Градку? Ну, всё хорошо, всё организация хорошая и проведение соревнований, всё. Только единственное, что сложные погодные условия. Это дожди, холодно, потому что гонка проходит в горах. Ну, остальное все это уже наша работа. Naše najnovšie námestie bolo preplnené divákmi i fanúšikmi cyklistiky. Nechýbala ani cyklistická tombola. Lego, odpolhora Škoda Auto, miniverzie Škodovky. Podľa všetkého ste vášnivý fanúšik cyklistiky. No, dá sa tak povedať. Viete, od malička by som mohol povedať kľudne, že cyklistika je taký môj život, lebo si bicyklom sa dostanete všade. Pochádzam z Popradu, tu som na návšteve pri synovi. No a práve ma to tu zastihlo, že je pretek okolo Slovenska, tak som sa inšpiroval pretekom z Tour de France a vyrobil som si také fáro. Vyznačuje sa tento ročník dvoma dlhými etapami, aj cez 200 km a to je taká veľká previerka. Možno nie sú tie najväčšie kopce slovenské, no v týchto etapách, ale sú veľmi dlhé. Tak etapa bola celkom v pohode, akurát, že sem tam bol dážď. Bolo to také, no. Občas nejaký ten výtok, ale pekne zorganizované je to hlavne. Keďže naše mesto bolo etapovým, uskutočnil sa u nás i štart tretej etapy 6. júna v prekrásnom prostredí hradu Gran Castle. Tohto roku máme tu aj cieľ, aj štart, asi preto, že sa nám tu páči, že našli sme tu otvorené dvere, takže určite to chceme aj v budúcnosti zopakovať. V prvom rade treba povedať, že sme naozaj veľmi radi, že sa naše mesto stalo etapovým mestom medzinárodných cyklistických pretekov okolo Slovenska 2013. Sme za to organizátorom vďační a sme pripravení toto podujatie privítať aj na budúci rok u nás v meste. Tohtoročné okolo Slovenska sa uskutočnili s motom Malá krajina veľkých pretekov. Takto sa aj naše mesto zviditeľnilo na cyklistickej mape Európy. Eva Zahradníková, Televízia Liptovský Hrádok.